Poprosím vás, aby ste zaujali svoje miesta, pretože zhruba o 1 minútku začíname. Ladies and gentlemen, please take your seats. We are just about to start. Thank you. Dobrý deň, dámy a páni. Už sa nám pomaly končí rok 2022 a to je zvyčajne obdobie, kedy väčšina ľudí bilancuje, čo sa im podarilo,
čo sa im možno podarilo menej, v čom by chceli sa zlepšiť a tak ďalej. No a my sme sa rozhodli, že tento princíp aplikujeme dnes aj na plán obnovy. Od jeho schválenia uplynul už rok a pol. Jeho ambície aj možnosti sú skutočne veľké. Je doslova zhmotnením množstva reforiem naprieč hospodárstvom, naprieč spoločnosťou, so sektorov, ako je zdravotníctvo, súdnictvo, energetika. Skrátka, sú to všetko reformy, ktoré sme tu za posledných 15 rokov nevideli. Na ich realizáciu nám Európska únia poskytne zhruba 6 miliárd eur, čo je naozaj prejav mimoriadnej európskej solidarity. No a jediné, čo od nás únia očakáva, je, že aj zrealizujeme reformy, ku ktorým sme sa zaviazali. Ako sa nám to darí? No tak to je témou dnešnej konferencie. Som rada, že ste prišli. Pri realizácii plánu obnovy je kľúčová národná implementačná a koordinačná autorita na úrade vlády, kde sa tento historický reformný dokument aj za 10 mesiacov podarilo vytvoriť. Preto prosím o úvodné slovo predsedu vlády Eduarda Hegera. Vážené dámy, vážení páni, milá Selin, kolegovia z Európskej komisie, som nesmierne rád, že môžeme tu dnes na tomto mieste už po roku a pol zhodnotiť a porozprávať sa o tom, čo sa nám v pláne obnovy podarilo. Keď som teraz počul, že už je tomu rok a pol, tak som naozaj zneistiel a na moment som si povedal, to nie je možné. To ešte nemôže byť rok a pol, ale potom som si to prepočítal a zistil som, áno, je to rok a pol od schválenia. Dámy a páni, Slovenská republika nielen plán obnovy potrebuje. Slovenská republika potrebuje obnovu. Tak, ako ste to počuli v úvode, viac ako 15 rokov Slovensko nerobilo žiadne reformy. V roku 2020, keď nastúpila naša vláda k moci, tak našla Slovensko naozaj v dosť žalostnom stave. Poznali sme veľmi dobré vysvedčenie z Európskej komisie, ktoré sa každý rok opakovalo a ukazovalo, aké nedostatky Slovensko má. A áno, bolo to v čase pandémie. Bolo to v čase, keď sme sa borili s úplne novým vírusom, nielen Slovensko, ale dá sa povedať celý svet. Ale napriek tomu sme jasne vedeli, že nesmieme poľaviť, nesmieme vynechať reformy, po ktorých sme tak veľmi pred voľbami túžili. A ja sa chcem poďakovať Európskej komisii, ale aj ďalším členským štátom, s ktorými spolu sme vytvorili myšlienku plánu obnovy. Áno, bola to odpoveď na pandémiu. Bola to jasná odpoveď toho, ako postaviť Európu opäť na nohy. Ako ju dostať do formy, ako ju po pandémii obnoviť. A pamätám si, bol som minister financií, keď tá myšlienka vznikala a s čím prišli vlastne naši kolegovia francúzsky a nemecky, keď prišla dohoda. A tá dohoda bola veľmi dôležitá, pretože, a som veľmi rád, že to tak bolo, že sme sa nerozhodli ako Európska únia urobiť len riešenie, že hoďme na problém peniaze. Ale že sme jasne povedali, že peniaze budú prepojené s úsilím, budú prepojené so zmenou, budú prepojené s reformami. Ale v každej krajine. A to bola nová paradigma, ktorá v Európskej únii prišla, takisto ako bola a je nová paradigma, že sme sa spolu ako Európska únia na to, aby sme plán obnovy zvládli, zadlžili. Ale sú to, myslím, veľmi dobre investované peniaze. Pretože sú to peniaze, ktoré, ako som povedal, sú naviazané na reformy. Ako dobre viete, aj Európska únia alebo komisia jasne povedala, že budú dve dôležité priority, ktoré budú pre celú Európu. Je to klimatická zmena a je to digitalizácia. A potom mali krajiny, alebo mohli si zvoliť svoje národné priority. My, aj vďaka tomu, že sme Slovensko poznali, ale vďaka tomu, že pandémia úplne odhalila do naha žalostný stav nášho zdravotníctva, sme jasne povedali, zdravotníctvo je priorita číslo 1.
Ale takisto priorita číslo 1 bude investícia do našej budúcnosti. A neexistuje lepšia investícia do našej budúcnosti, ako je investícia do vzdelania našich občanov. A preto sme jasne povedali, že vzdelávanie bude taktiež prvá priorita. A preto má Slovensko dve prvé priority. Zdravotníctvo a vzdelávanie. A zohľadnili sme to aj patričnou obálkou. Jasne sme povedali, že do zdravotníctva spolu aj s dlhodobou starostlivosťou, ktorá sa prelína práve možno s tými sociálnymi službami, pôjde 1,5 miliardy eur z celkových 6 miliard. A na vzdelávanie pôjde takmer 900 miliónov. Ale pozor, okrem toho sme jasne povedali, že keďže chceme modernú, úspešnú krajinu, vyčleníme samostatných 600 miliónov na vedu, výskum a inovácie. Áno, Slovensko už raz malo 600 miliónov na vedu a výskum, ale dopadlo to veľmi zle. A my sme povedali, dajme si druhú šancu, ale tentokrát to urobíme poriadne, urobíme to kvalitne a urobíme to tak, aby to prinieslo reálne výsledky. A preto som rád, že aj na úrade vlády, okrem Niky, ako prezývame sekciu, ktorú vedie Lívia Vašáková ako skúsený človek, vďaka ktorej vieme implementovať plán obnovy naozaj kvalitne a rýchlo, sme vytvorili aj sekciu práve inovácií. Ale aby som sa teraz na chvíľku vrátil práve k tomu procesu tvorby, ako to bolo spomenuté, 10 mesiacov sa tento dokument tvoril a som nesmierne rád, že práve na ňom participovalo viac ako 100 renomovaných odborníkov. Tento dokument je historický z viacerých dôvodov. Jednak preto, že je to konkrétny plán s konkrétnymi milníkmi, s konkrétnymi cieľmi, na ktoré sú naviazané peniaze a investície. Je historický aj v tom, že sa na ňom podielalo toľko odborníkov a naozaj sme sa, a nie že snažili, my sme dali si jeden princíp. A povedali sme, plán obnovy musí byť postavený na základe pravidla Best for Slovakia. To najlepšie pre Slovensko. Poznajúc naše programové vyhlásenie vlády, sme aj tak povedali, plán obnovy musí byť podľa priorít to najlepšie pre Slovensko. A v tom bol opäť prevratný a historický, že odborníci mohli naformulovať, mali podiel na vízii a stratégii a môžete si povedať, že do roku 2026. Nie. Túto brázdu, ktorú vyurávame, tá tu bude s nami desiatky rokov. A tak sme nasmerovali Slovensko vďaka plánu obnovy. Takže ďalší historický dôvod prečo, lebo 100 odborníkov, vyše 100 odborníkov na ňom pracovalo. No a historicky aj v tom, že Slovensko ako krajina, ktorá väčšinou bola na chvoste v čerpaní európskych peňazí, sa dostáva zrazu medzi premiantov, čo sa týka zostavenia dokumentu, čo sa týka schválenia dokumentu, čo sa týka plnenia jednotlivých milníkov a podávaní žiadosti o platbu. Som veľmi rád, že naozaj patríme, dá sa povedať, do top 10 krajín. V niektorých z tých kritérií, čo som povedal, sme boli v top 5, v iných top 3 a pri prvej žiadosti o platbu v top 7. Tak ako som povedal, tie priority, ktoré sme zvolili, a som vďačný, že sa v nich hýbeme dopredu, že v zdravotníctve sme zvrátili ten trend, kde si pri myšlienke zdravotníctva za posledných 10-15 rokov viete predstaviť, možno alebo spomenúť práve rôzne kauzy, teta Anka, masér Kostka alebo predražené CTčka, tak práve naše volebné obdobie a náš plán obnovy sa spája s tým, že ideme stavať nemocnice. Ideme rekonštruovať nemocnice. 30 rokov Slovensko nevedelo postaviť nemocnicu, malo problém dokonca jednu zbúrať, a nie nemocnicu, ale skelet, ale my to meníme. A meníme to vďaka ľuďom, ktorí ste aj tu, v tejto miestnosti. Vďaka vám, vďaka vašmu úsiliu, pretože každý váš krok, každé vaše nasadenie spôsobuje to, že implementácii plánu obnovy sa darí. Toto nie je o politickom rozhodnutí. Toto nedá sa urobiť na povel. Toto sa dá postaviť iba na kvalitných, motivovaných ľuďoch, ktorí pracujú pre štát a s partnermi, ktorí s tým štátom spolupracujú na tom, aby bolo úspešné Slovensko. Tu nejde o to, či bude úspešná táto vláda. Tu ide o to, či bude úspešné Slovensko. A preto som rád, že popri tých dvoch kľúčových prioritách, ktoré som povedal, sa venujeme aj ďalším dôležitým oblastiam.
ako je napríklad životné prostredie. Konečne sme preťali gordický úzol a boli sme schopní cez parlament veľmi ťažko prejsť aj s reformou národných parkov. Ale taktiež veľmi dôležitá otázka, ktorej Slovensko potrebuje čeliť a čelí, je očista spoločnosti. Nie je to len o tom, že dáme orgánom činným v trestnom konaní voľné ruky, že ich necháme vyšetrovať každý kriminálny skutok, bez toho, aby do toho zasahovali politici, bez toho, aby museli brať ohľad na to, kto má aké politické tričko. To je alfa omega. V každej demokratickej vyspelej krajine to má tak byť. A som rád, že na Slovensku to platí. Ale vieme, že musíme robiť aj reformy. A preto som rád, že aj v oblasti súdnictva, ale aj vnútra polície robíme nevyhnutné reformy na to, aby sme inštitucionálne postavili pevné základy na to, aby demokracia na Slovensku mohla zrieť. Dámy a páni, som veľmi rád, že plán obnovy nie je hmatateľný len možno pre tých z nás, ktorí pracujeme pre štát, ale že je hmatateľný pre občanov. Pretože tak to má byť. Ľudia, naši občania potrebujú vedieť, že tých 6 miliard je tu v konečnom dôsledku pre nich. A že to nie je len pre štátnu správu, ale je to aj pre samosprávu, lebo tá je najbližšie k ľuďom. To partnerstvo štát a samospráva musí fungovať ako jedny plúca. Musíme spolu dýchať. Učíme sa to, nejde to ľahko, ale každým dňom nám to ide lepšie a lepšie. A preto som rád, že v pláne obnovy máme aj participáciu a spoluprácu aj so samosprávami, ale ako som povedal, to, čo ma najviac teší, že z neho môžu už dnes cítiť osoch desiatky tisíc ľudí. A tu by som rád iba spomenul možno pár, ktorí ste mohli vidieť v tej úvodnej hale, ako ste prichádzali, a odporúčam, zastavte sa tam a pozrite si tie príbehy, sú to skutočné príbehy a tak, ako mi bolo povedané, sú to aj skutočné fotky. Takže určite to stojí za to, keď toho človeka niekedy stretnete na ulici v živote, tak budete vedieť, že aj on má osoch z plánu obnovy. Ale aby som možno povedal pár príkladov. Tak je to napríklad Barbora, zdravotníčka na základnej škole, ktorá vďaka plánu obnovy sa venuje deťom so zdravotným postihnutím. Alebo je to Olena, ukrajinské meno, dobre, počujete? Áno, je to výskumnička z Kieva. Aj na toto sme v pláne obnovy mysleli. Vďaka podpore pre výskumníkov ohrozených konfliktom na Ukrajine pokračuje vo svojej vedeckej činnosti. A je to taktiež Zuzana, mentorka z regionálneho centra podpory učiteľov. Vďaka plánu obnovy zmena obsahu vzdelávania sa deje na základných školách. A mohol by som menovať ďalej a ďalej. Som veľmi rád, že po roku a pol tu dnes môžeme stáť a môžeme hodnotiť, že Slovensko vie byť úspešné. Že Slovensko vie byť úspešné, ak dá podiel na moci kvalitným ľuďom, ak pozve do ľudí, pozve do práce a do budovania, do dostávania Slovenska do formy odborníkov, ochotné duše, ochotných ľudí, ktorí tu aj dnes sedíte. A som veľmi rád, že tento plán obnovy je aj jasnou ukážkou toho, že keď členský štát aktívne spolupracuje s Európskou komisiou, tak to prináša veľký benefit práve pre ten členský štát. Myslím si, že je to príkladná spolupráca nielen pre našich občanov, ale vôbec pre celý projekt Európskej únie, ktorý si myslím, že je úžasný a Slovensko z neho veľmi benefituje. Benefituje z neho, pretože sme členom, benefituje z neho, pretože sme členom aj eurozóny a vidíme, ako nás práve v tejto ťažkej kríze to, že sme členmi eurozóny drží, a benefituje aj z toho, že sme členmi Schengenu, ktorý aj dnes pod tlakom súčasných kríz sa trošku otriasa, ale práve my, ktorí sme tvrdo pracovali na to, aby sme mohli byť členom Schengenu, vieme si ho veľmi vážiť a preto vieme klásť dôraz tam, kam treba, na vonkajšie hranice. A hlavne na spoluprácu. Takže dámy a páni, chcem sa vám všetkým poďakovať. Počnúc Európskou komisiou, stálym zastúpením, ale aj kolegom zo celej sekcie plánu obnovy a ďalších sekcií, ktorí na tom pracovali. Chcem sa poďakovať všetkým členom z jednotlivých rezortov a ministerstiev, ktorí sa podielali nielen na príprave, ale o to viac, že sa podielajú na implementáciu. Lebo vieme, že až tým dňom to začalo a to je to skutočne ťažké. Ale chcem sa poďakovať aj všetkým partnerom, či už vo verejnom sektore, ale aj v súkromnom sektore. Lebo tak, ako som povedal,
toto je naše spoločné dielo. A je, a verím, že aj bude, náš spoločný úspech. Spoločne dostávame Slovensko do formy. A skončím tým, čím som začal. Slovensko obnovu potrebuje. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja predsedovi vlády Eduardovi Hegerovi a som veľmi rada, pán premiér, že ste spomenuli tie konkrétne osobné príbehy ľudí, ktorým už plán obnovy pomohol a naďalej aj pomáha a ktorých potom portréty môžete aj veľmi pekne vidieť vystavené tam v tej hale. Možno, že ste si ju už aj všimli a ja myslím, že to dodáva a plánu obnovy, ale aj tejto našej dnešnej konferencii veľmi taký ľudský rozmer, o ktorý sa všetci usilujeme. To, či Slovensko plní jednotlivé milníky a jednotlivé ciele a či má v konečnom dôsledku potom aj nárok na uvoľnenie jednotlivých platieb, o tom rozhoduje Európska komisia, ktorá má tento proces vo svojich rukách, ktorá to hodnotí a potom má v tomto to posledné slovo. Preto som rada, že dnešnú konferenciu otvorí aj eurokomisár pre hospodárstvo Paolo Gentiloni cez videopríhovor. Prime Minister, distinguished guests, Dobry den. It's a pleasure to join you today for this annual event of the Recovery and Resilience Facility in Slovakia. We are approaching the end of a year in which the consequences of Russia's war in Ukraine have cast a shadow on the European economy. The combination of high energy prices, elevated inflation, and extraordinary uncertainty has damaged confidence and clouded our growth prospects. So we are forecasting the EU and Slovak economies to grow in 23 by just 0.3% and 0.5% respectively. On top of these common challenges facing all member states, Slovakia was also on the front line of the arrival of refugees from Ukraine. Yet, in a year overshadowed by the effects of this war, there were also bright spots, and let me mention three of them. First, the economy showed remarkable resilience, not least in Slovakia, with labor markets performing strongly. Second, the EU took decisive steps towards decoupling from Russian energy as part of our Repower EU plan. We have prepared well for this winter, filling our storage tanks and building up our infrastructure. The gas interconnector between Poland and Slovakia, inaugurated in August, is a case in point. Third, and this leads me to the focus of today's event, implementation of Recovery and Resilience Facility is well and truly underway. Slovakia is set to receive 6 billion euros in grants from the RRF. Its ambitious plan combines key reforms and investments that will address the country's specific challenges, modernize the economy, and lift its growth potential. And so far, you have shown that you want to make the most of this unique opportunity. In this first year of implementation, Slovakia has adopted a number of major reforms, for example, in the areas of education and justice. These have cleared the way for a first disbursement of 400 million euros in July. And we are currently assessing the second payment request following the completion of another set of reforms in healthcare, research and development, and public procurement. A positive assessment will unlock a second disbursement of 700 million. I believe you have a saying in Slovak, as in several languages, a good start is half the work. This reform effort must continue in the months ahead.
even as we deal with contingent events, such as the current energy crisis. In this respect, Member States can now update their plans to benefit from additional resources available under REPowerEU. I hope Slovakia will take advantage of this opportunity and put forward ambitious measures to further reduce its reliance on Russian fossil fuels. Overall, our estimate is that Slovakia plan can provide an additional boost to its GDP of up to 2% by 2026. And this is without considering the impact of structural reforms, which of course could lift that figure even higher. At a time of unprecedented uncertainty, we must use all the tools we have to support growth. And in the Recovery and Resilience Facility, we have the strongest tool. Delivering on this reform and investment agenda is crucial to support Slovakia's recovery and economic transformation. And the Commission will stand by your side every step of the way. Ďakujem. Ďakujem aj ja. O mnohých týchto aspektoch, o ktorých hovoril eurokomisár pre hospodárstvo Paolo Gentiloni, budeme aj dnes podrobnejšie diskutovať v rámci našej konferencie. Ale ako mi bolo oznámené, tak predseda vlády Eduard Heger má dnes mimoriadne nabitý deň a musí nás momentálne z dôvodu pracovnej zanepráznenosti opustiť. Takže vám ešte raz ďakujeme, pán premiér, že ste boli s nami, aspoň v úvode. A my budeme pokračovať ďalej. Ako tu už myslím aj bolo povedané, plán obnovy vznikol ako reakcia na postpandemickú realitu v Európskej únie, ktorej hospodárstvo bolo silne oslabené covidovou krízou. No ale ako to už býva, alebo by malo bývať podľa mňa, tak múdri ľudia si krízy berú ako príležitosť urobiť nejaké pozitívne zmeny. A práve preto Európska únia prišla s nástrojom Next Generation EU, ktorého podstatou sú práve národné plány obnovy. No, treba povedať, že tieto plány výrazne pomôžu krajinám nielen stať sa odolnejšími v prípade ďalšej nejakej krízy, ktorá môže pokojne prísť, ale zároveň aj naplniť cieľ vybudovať bezuhlíkovú ekonomiku do roku 2050. Viac nám už povie vo svojej prezentácii Céline Gaver, generálna riaditeľka CG Recover, Európska komisia. Céline, the floor is yours. Good afternoon and welcome also very warmly from my side to this event. Very grateful to Nika and to the Commission representation here in Bratislava for such a nice organization. Since these events are really important for us because they're an occasion to exchange with you about the plan, about what the benefits can be, but also about the points of attention that we all need to have. I've been asked to give you a very short introduction into the plan and into the process of implementation and to take a bit stock of where we are, also putting Slovakia and Slovakia's performance in perspective with the other member states. So first a word back on the Recovery and Resilience Facility. This tool is a unique response to the COVID crisis, as was already mentioned by the Prime Minister and by the Commissioner Gentiloni. It is unique in many respects, and first and foremost by the size of it. I think this 6 billion represent a very substantial and very fast contribution to the challenge that Slovakia, like all the other countries, faced after the pandemic. But also in the way it is financing. It is the first time that the EU borrows at scale on the market to finance this type of common investment in the member states.
And such a borrowing is also being done by green bonds, which makes the EU the first large emitter of such financing tool on the market. It is also a very unique instrument in terms of its scope. Scope that is not focused, as was already mentioned, to only the recovery, but is trying to really use this crisis as an opportunity to transform the economies and society, to embrace the twin transition by making our economies more resilient to climate change and by embracing the digital transformation. Also, social and economic resilience and the combination of reforms and investment. We know structural funds with investments funding, but this combination of the reform and the investment to deliver on the economic policy agenda of the member states is really a first unprecedented move at EU level. Delivery mode is also something that is very characteristic of the facility. It is a contract, it is a performance-based instrument. What does it mean? It means that all of these plans, we see them as contract between each and every member state and the rest of the EU. The member states commit to undertake a number of important investments and reform. The EU commits to the support, to the financial support. And the payment every time are made based on the achievement, as was mentioned by Slovakia for the important reforms, for example, on the agreed commitments. Something that is also very specific is a timeline. 2026 is the absolute deadline for having delivered on all of these plans. It is very short, and it is seen by many as a curse, but it is also an opportunity to be much faster in doing this necessary reforms and investment. And we have already seen that the speed of implementation for Slovakia, like for many of the other member states, is incomparable with what we have seen in previous European funding program. And this is why, if you look at the numbers, I think what we have spent altogether already is more than 100 or nearly 140 billion of the overall implementation of the facility. I said contribution to the reform agenda. I think the first element that is underpinning the plans, the Slovak plan, like many of the other plans, is the green transition. If we look at the program for Slovakia, we have 43% of all the investments that will go into climate-relevant expenditure. But you also have the necessary reform to make those investments efficient. And let me give you an example. Having more renewables is very important for decarbonizing the energy mix in Slovakia. But having those without having a proper reform of the permitting and a proper reform of the access to the grid would simply be inefficient. And one of the very nice things in the Slovak plan is how these necessary reforms are intertwined with the investments that will be then facilitated and accelerated in their deployment. The same goes for the digital transition, where we have more than 20% of the overall expenditure that is dedicated to it. And finally, and that's probably the best part of the Slovak plan, like many of the other plans as well, the social and economic resilience to which the Recovery and Resilience Facility is contributing. All the member states had, when they designed their plan, to look at the country-specific recommendations issued by the Council to the member states year after year. And those recommendations were pointing to the weaknesses and to the biggest challenges of the member states. For Slovakia, we had issues in relation to anti-corruption, we had issues relating to decarbonization, we also had issues relating to health, justice, or social, as was mentioned by the Prime Minister a moment ago. And here again, we see an extremely smart combination in the plan between the necessary reform, take the justice map, for example, or the organization of the hospital network, and massive investment going into those sectors and strengthening the resilience of the overall country. I'm praising a lot the Slovak plan because it is one of the very, very good plans in the EU. It's not the unique case either of countries having combined very smartly investments and reform. Take, for example, the labor market reform that is taking place in Spain.
This is also addressing a key challenge for the Spanish economy, with difficult but extremely beneficial reforms and already triggering a lot of new job of high quality for, in particular, young people in Spain. Take the justice reform in Italy, also a very good example, a bit like for Slovakia, of combination of reforms, but also investment in the justice system to address the length of judicial procedure and the effectiveness of the overall system. So you could pick for each and every plan a lot of those combinations and excellent reforms going forward. I said the implementation has started fast, and this colorful graph gives you a bit an indication of that. To date, we have 27 plans approved by the Commission. I think the Hungarian plan is still being discussed in the Council, but you also have an impressive number of payment requests already made, and of funds being disbursed. 140 billion again is in only a year and a half of implementation. Very impressive. Slovakia is a front runner, was mentioned by the Prime Minister. It is indeed a front runner. I think the second payment request being presented, as you can see here, only Spain beat you there and is already in the third payment request. So this is really an impressive performance. What do we find in this payment request? I think, unsurprisingly, we find to date more focus on reforms than on investment. And this is the case for all the member states. In the two first payment requests of Slovakia, in the first one you only had one investment, in the second one you have two. The whole thing started all by reforms. And this is actually an excellent thing. It is an excellent thing because those reforms, because they are so well combined with the necessary investment, will make more sense for them, will accelerate them, will enable those investments more effectively. Over time, we will of course see more and more investments taking off, and we see already that the calls that are being launched by the Slovak authorities are unlocking already access to the funding for the people, for the business, for everyone in the country. And that pattern you will see in all of the other member states as well. What do we have to pay attention to for the implementation? First, I refer to the plan and to the Council implementing decision that is accepting the plan as a contract, and I think that is something that cannot be understated. Why is that? Because all the elements of the contract are, like in a contract, binding on both parties, binding on us. When it's implemented, we pay, and very happily so, but also binding on the country, on the authorities, on the parliament. It is not a contract between one government and the Commission. It is a contract between the country, whatever the government or the parliament majority in place, and the EU as a whole. And that element is really important over time, because maintaining the ownership, maintaining the focus on the delivery, despite the changes in the political scene, is extremely important. The second thing that is crucial is timing. I mentioned already 2026. It means that implementation is and has to remain an absolute priority, because any time, any hesitation, any time lost is actually undermining the possibility to access the fund at the end of the day. We are not like for structural funds where you can have a few years to catch up and to finalize the investment to get the money. 2026 is really the point in time where we and the Council will look at everything that has been delivered, and everything that is not delivered then will be lost. The third element, which is very important in terms of focus and continuity as well, is that once a reform has been passed, and we appreciate how difficult sometimes that is, they have to be stuck to. Any reversal of a reform has dramatic consequence, because every time a member state wants to present a payment request, it has to confirm that no reversal has taken place. So sticking to the contract, sticking to the commitment, making sure that everything that has been done is not undone afterwards is absolutely essential. A last word on Repower EU was already mentioned both by the Commissioner and by the Prime Minister.
A question that we have asked ourselves, that everybody has asked at the beginning of the year, was, but with the invasion of Ukraine by Russia and all the turmoil that has ensued also for us in terms of inflation, of energy prices, of supply shortages, doesn't it call for something else? Don't we have to rethink all the recovery? Because the recovery clearly is not happening as we thought it would be. The answer we have brought to that is the initiative we called Repower EU. It was the possibility to build on the recovery plans that were already in full implementation and add with additional funding the targeted elements that had to be reinforced to accelerate the independence from Russian fossil fuel. And this is why you will, I think it's being discussed by the college later next week and hopefully will be adopted very, very soon. Then you will have additional funding for energy efficiency, for renewables, for grids, and also an additional impetus to reforms making all of this easier and possible. It's a possibility for Slovakia and something that I have no doubt will be embraced. Questions was also arose that shouldn't we have a broader look at the plan? Shouldn't we reconsider the plans? And here, our answer is relatively negative. And why is that? First, because the plans are doing exactly what should be done in the current context. I said 43% on climate-relevant measures. Climate-relevant measures are exactly the measures we need to strengthen our energy independence as well, and to ensure that we are not fueling the war in Ukraine. Digitalization is still something that remains with us and that is needed. Competitiveness of a business, again, something that has to be implemented. So the priorities of the plan as they were developed in response to the COVID crisis are still extremely valid and have to be maintained. The other argument against changes to the plans is simply that there's so little time. If we start scratching our heads and wondering whether we should do this or something else, then the reality will be that we will not be doing anything, because by the time of the launch of the investments, then it will simply not be possible to complete them. There's a little caveat, of course, on this, and something we're working very closely with the Slovak authorities at the moment, is that some of the investments are simply no longer possible to implement because of the level of inflation or because of specific targeted impact on the supply chains. So for those ones, of course, we will be working to targeted adjustment. But these are targeted adjustments. These are not a broad overall, because the plans as they were developed by the people here in Slovakia in close cooperation with us, like for all the other member states, remain absolutely relevant for the challenges that we see today. Implementation is something for the Slovak authorities. It is something for the Commission and the EU institution in general, but it is mostly something for all of you. I was very pleased to see all the faces of the people in the foyer to this hall. This is at the end of the day what we are working for, and also who we need to work with us in the implementation. As stakeholders, and I'm happy to see so many of you here today, as stakeholders you have information, you have knowledge that is very much needed for the successful implementation. Implementation has many facets, and you can help us and help the Slovak authorities targeting it to the best possible way. This is why this exchange today is so important, and why, well, I am and all my colleagues are so grateful to all of you to make the time to have these discussions. Very much looking forward to the event, and thank you very much for your attention. Thank you very much, Céline. Ďakujem veľmi pekne za také európske zarámcovanie celej tejto našej dnešnej konferencie, za to, že vieme, kde sa zhruba nachádzame, aké sú tie východiskové pozície, ale najmä teda samozrejme bolo príjemné počúvať aj slová chvály a teda pozitívny message na to, ako si zatiaľ Slovensko vedie, čo sa týka implementácie.
a teda snáď nám to dáva nádej, že budeme úspešnejší v čerpaní peňazí z plánu obnovy ako z eurofondov. No a predtým, ako sa posunieme ďalej v našej debate a budeme hovoriť už konkrétne o tom, čo sa nám podarilo uskutočniť v slovenskom pláne obnovy, tak by som poprosila réžiu o také krátke odpočtové video. Pandémia, ktorá v roku 2020 doľahla na celý svet, spôsobila v krajinách Európskej únie zásadné ekonomické škody. Európski lídri sa preto dohodli na spoločnom riešení a vytvorili doposiaľ bezprecedentný balík určený na oživenie hospodárstva pod názvom Next Generation EU. Jeho cieľom je opäť naštartovať európske ekonomiky a zlepšiť ich odolnosť voči budúcim krízam. Slovensko sa tejto jedinečnej príležitosti chytilo hneď od začiatku. Medzi prvými sme predložili náš plán obnovy a odolnosti, ktorý Európska komisia označila nielen za mimoriadne ambiciózny, ale aj kvalitný. Ste 5. najrýchlejší z 27 členských štátov a blahoželáme ku kvalite, lebo rýchlosť je fajn, ale musí tam byť aj kvalita a naozaj v tomto pláne je veľa kvality. Cieľom plánu obnovy nie je minúť čo najviac peňazí, ale zmeniť našu krajinu k lepšiemu vo všetkých smeroch. Jeho zmyslom je prijať reformy, ktoré povedú k systémovým zmenám a podporiť ich investíciami. A tak dostať Slovensko do formy. Plán obnovy je už dnes pre Slovensko úspešným príbehom. Veď kto by čakal, že aj taká malá krajina môže byť v klube najrýchlejších európskych štátov. Mnohým ľuďom sa zdá, že o pláne obnovy sa iba veľa hovorí, ale jeho dopady sa tak skoro neprejavia. Je pravdou, že kompletný plán obnovy je nastavený do roku 2026 a takéto zásadné zmeny si vyžadujú svoj čas. Ale Slovensku sa za posledný rok podarilo prijať viac zásadných reforiem ako za celé posledné 10 ročie. Spustili sme množstvo výziev a začali s realizáciou prvých investícií, ktorých dopad už čoskoro pocítia ľudia, firmy, školy, inovátori, vedci, verejné inštitúcie či mestá a obce vo svojom každodennom živote. Mladé rodiny nájdu dostatok miest v škôlkach pre svoje deti. Z plánu obnovy sme zabezpečili doučovanie pre žiakov základných, stredných a špeciálnych škôl, ktoré boli najviac zasiahnuté pandémiou. Ako súčasť kurikulárnej reformy už vznikajú návrhy nových vzdelávacích programov. Podmienky na učenie deťom zlepšia aj schválené štandardy a manuál debarierizácie základných škôl. Spustili sme výzvy na dobudovanie chýbajúcich kapacít základných škôl a odstránenie dvojzmennej prevádzky. Na stredných školách prebehnú stavebné úpravy, ktoré zlepšia prístup k vzdelávaniu pre študentov so zdravotným znevýhodnením. A tí najtalentovanejší stredoškoláci, ktorí sa rozhodnú pre štúdium na Slovenskej vysokej škole, budú môcť získať zaujímavé štipendium. Prijatá reforma umožní lepšie fungovanie vysokých škôl a ich integrácia naštartuje cestu k vyššej kvalite výuky aj efektívnejšej prevádzke. Prijatá reforma Slovenskej akadémie vied umožní väčšiu podporu špičkových vedcov a vedeckých pracovísk a ochranu duševného vlastníctva. Kreatívci a inovátori sa už stretli na prvom z 20 hekatónov, aby spolu hľadali inovatívne riešenia aktuálnych spoločenských problémov. A aj vďaka novým prijatým opatreniam majú dnes podnikatelia menej byrokracie. Prijatá reforma súdnej mapy je prvým krokom k rýchlejšej a kvalitnejšej spravodlivosti. Vďaka vyhláseným výzvam vzniknú nové ambulancie v regiónoch a podporu získajú nové aj existujúce mobilné hospice. Vytvorením optimálnej siete nemocníc sa zlepší starostlivosť o pacientov, ale aj pracovné podmienky pre zdravotnícky personál. V pláne obnovy sme nezabudli ani na zvýšenie kvality radiačnej liečby onkologických pacientov a vzdelávanie odborníkov v oblasti duševného zdravia. Mnohé nemocnice prejdú veľkou rekonštrukciou alebo získajú nové pavilóny. A po mnohých rokoch na Slovensku pribudnú aj nové koncové nemocnice špičkovej kvality. Vďaka lepším digitálnym zručnostiam získajú naši seniori nové podnety a v komunitných centrách budú môcť stráviť svoj voľný čas aktívne a zaujímavo. A ak ich zradí zdravie, postarajú sa o nich skúsení ošetrovatelia v domácom prostredí. Už čoskoro prejdú celkovou obnovou tisíce rodinných domov, ale aj mnohé verejné, historické a pamiatkovo chránené budovy.
Opatrenia na zníženie spotreby energií im nielen znížia účty, ale významne prispejú aj k zlepšeniu kvality ovzdušia. Vďaka reforme sa odpady, ktoré vzniknú pri výstavbe, zrecyklujú a opäť využijú. Lepšie využitie obnoviteľných zdrojov energie umožní modernizácia vodných elektrární. A najväčšie priemyselné podniky získajú podporu pri znižovaní emisí skleníkových plynov, čo významne prispeje k zlepšeniu životného prostredia. Do školy či do práce budeme môcť kvalitne cestovať aj na bicykli. Reforma národných parkov umožní nielen lepšiu ochranu prírody, ale cez podporu mäkkého turizmu aj vyššiu kvalitu života ľudí, ktorí blízko nich žijú. Vďaka Európskej únii a plánu obnovy máme príležitosť spraviť zo Slovenska modernú a úspešnú krajinu, pripravenú na budúcnosť. Pokračujme a využíme ju naplno. Mnoho zaujímavých faktov nepochybne odznelo. Podľa mňa ten asi najpodstatnejší bol ten, že cieľom plánu obnovy nie je minúť čo najviacej peňazí, ale naozaj reálne zreformovať krajinu a posunúť ju k lepšiemu, k vyššej úrovni života celej spoločnosti. A veľmi sa teším, že v nasledujúcej debate, ktorá nás teraz čaká, si to rozoberieme na drobnejšie a k tomu potrebujem moje dve milé panelistky, takže poprosím Céline Gauer, generálnu riaditeľku CG Recovery Európska komisia, aby sa vrátila sem na pódium a môže si už tuto aj sadnúť.